Aký procesor si mám kúpiť na hranie? i5 so 4 jadrami a 4 vláknami, i7 so 4 jadrami a 8 vláknami, i7 so 8 jadrami a 16 vláknami. No počkať, že by som si kúpil nejaký Xeon s 36 jadrami a 70 vláknami. Zdravím všetkých divákov, to je znova Joe a vítam vás pri novej tech časti, kde si ukážeme, aký vplyv majú procesory a hlavne jadrá procesorov a poprípade vlákna procesorov na hranie a tým zodpovedáme otázku, aký procesor si kúpiť. V dnešnej dobe si môžete vybrať z viacerých procesorov, napríklad taká i5 so 4 jadrami a 4 vláknami alebo taká i7 so 4 jadrami a 8 vláknami. Po prípade máte možnosť kúpiť aj i7 s viac ako 4 jadrami a 8 vláknami, presnejšie 6 jadier a 12 vlákien, alebo po prípade aj 8 jadier a 16 vlákien. Metodika tohto testovania bude následovná. V mojom prípade moju i7 so 6 jadrami a 12 vláknami otestujeme, potom vypneme jadra, čím dosiahneme i7 so 4 jadrami a 8 vláknami, vypneme ďalšie veci, ako napríklad hyperthreading, čím dosiahneme i5 so 4 jadrami a 4 vláknami, vypneme ďalšie jadra a tým dosiahneme i3 s 2 jadrami a 4 vláknami. A tieto nastavenia otestujeme v dvoch benchmarkoch. Jedným z nich bude Metro 2033 Redux, ktorý má vlastný benchmark. Tam nastavíme všetko na full. A druhým testom bude Engine Heaven, kde všetko tiež pobeží na full a rozlíšenie bude 1920x1080. Komponenty tohto počítača sú následovné. Základnou doskou je Asus Rampage 4 Formula, v ňom je osadený procesor Intel i7 3930K s otvoreným násobičom, ktorý bude aj mierne pretaktovaný. Ramky sú od značky Corsair, je ich dokopy 16 GB a rýchlosť pamäti je 2133 MHz. A grafickými kartami sú dve GTX 780. Jedna je referenčná, druhá je Asuska a aj tieto sú mierne pretaktované, alebo teda majú mierne upravený BIOS, takže by to malo všetko zvládať. Ale pozrieme si, ako obstoja v testoch a hlavne ako obstojí tento procesor s postupne vypínanými jadrami a vláknami. OK, takže postup je následovný. Máme tu nastavených 6 jadier a 12 vláken, frekvencia 3,8 GHz, toto necháme pri každom nastavení procesora. A máme tu, prepáčte za premiestňovanie kamery, takže spustíme si Metro 2033 Redux test, kde je nastavené všetko na ultra, všetko je na maximume, Full HD rozlíšenie a celkovo spustených testov budú 3. A vlastne z toho budeme mať priemer, takže vyfiltrujeme nejaké tie nedostatky. Takže umiestním kameru takto dozadu, aby ste mohli vidieť. A spustím test a počas testu si počujete nejakú hudbičku. Takže zostanete sledovať, dúfam, že budete všetko vidieť. A aby ste videli lepšie, tam máte frame rate. Následuje hudbička. Takže prvý test average frames per second je 69,62. Druhý test vyšiel na 69,37 a tretí test je 68,1. To znamená, že average frame rate na tieto tri testy je 69. Dobre. OK, nasleduje ďalší test a tým je Unigine Heaven Benchmark DX11. A ako môžete vidieť, všetko je na Ultra, Extreme, Anti-aliasing je na 8 krát. A nastavenie je teda stále rovnaké 6 jadier, 12 vlákien. A tu spravíme iba jeden test, ten si potom uložíme
a budeme nasledovať ďalej, takže si vychutnajte výsledok tohto testu. OK, takže ako vidíte, výsledok je následovný. Priemerné framey za sekundu je 107,3, skóre 2703. Trošku slabšie, ako by som očakával, lebo predtým som zvykol mávať aj vyššie skóre, ale nie je to zlé. Audiografické karty pri tomto nastavení. Minimálne framey sú 28,3, maximálne framey sú 226,4. OK, takže toto môžeme dať teda close. A ešte aby som nezabudol, aby ste videli, že všetky nastavenia budú rovnaké. A tým je vlastne aj to, že nastavenie grafického jadra, alebo teda grafickej karty, musel som znížiť trošku takty na minus 50 MHz. Nastavenie zostáva rovnaké na grafickej karte, na takte, na procesore, akurát, že som vypol 2 jadra zo 6, teda máme 4 jadra a 8 vlákien, ako keby sme mali i7, povedzme takú 4770 káčko. A máme prednastavený teda aj profil, všetko je rovnaké, 3 jazdy, takisto. Takže sa usaďte a takisto ako predtým. V prvom teste bolo average frame rate 66,37, v druhom bolo 66,27 a v treťom bolo 67,29, pričom pri všetkých tých troch meraniach bol average frame rate 66,33. Mierny pokles, ale počítať, že po čerstvom reštarte, tak možno, že nejaké veci ešte bežia na pozadí. Dúfam, že to nie je tento problém. Dobre, takže toto si uložím ako Metro 4C8T. Hop, páčte, 4C8T. Dobre. A teda toto vypnem a spustíme si Engine Heaven Benchmark. Čakať. Engine Heaven Benchmark. OK, takže výsledok testu je nasledovný. Average frame rate bol 102,3, score je 2577, minimálny frame rate bol 27,1, maximálny frame rate bol 228,4. OK, takže toto dáme close, quit a pomedzi testy budem musieť trošku nechať vychladnúť grafické karty, takže aj to môže mať za následok, že vlastne to skôr je o niečo možno nižšie, o 1, o 2 framey, ale myslím si, že to nie je až také niečo extra. Dobre, takže teraz bude nasledovať test i5 alebo štvorjadro
a 4 vlákna. OK, takže máme tu tretie nastavenie a tým je štvorjadro a 4 vlákna. OK, takže výsledok testu je nasledovný. V prvom teste dal average frame rate 65,1. Čakajte, trošku to zaostrím. Dobre. V druhom teste average frame bol 64,09 a v treťom teste bol 65,24. Celkovo average frame rate bol 64,67. Takže toto je pri nastavení 4 jadier a 4 vlákien. OK, takže nám ostáva už len Heaven benchmark a ten spúšťame takisto ako všetky ostatné predošlé, takže quality je ultra, tessellation je extreme, anti-aliasing je 8 krát. OK, takže výsledok testu ma trošku prekvapil, a to z toho hľadiska, ako dobre vidíte, takže average frames je 107,4 a skóre je 2705. Minimálne framey boli 27,8 a maximálne 229. OK, takže celkom zaujímavý výsledok na to, že to je štvorjadro a so 4 vláknami, ako napríklad i5. Výsledok je teda skoro rovnaký, ako bol na 6 jadre a myslím si, že výsledok štvorjadra s 8 vláknami bola iba nejaká chyba merania, takže toľko k tomu. A ešte posledný test a tým bude dvojjadro so 4 vláknami. OK, takže posledným testom prejde tento procesor nastavený na 2 jadra a 4 vlákna. Takisto všetko nastavené rovnako aj v metre. 3 testy, takže nech sa páči. Dobre, takže výsledok testu 2 jadier so 4 vláknami je nasledovný. Average frame rate bol 55,06 pri prvom teste, pri druhom teste 56,01, pri treťom teste 56,85. Dokopy nám to dáva average frame rate pri troch testoch 55,67. Takže na dvojjadro so 4 vláknami je to celkom v pohode. A Heaven benchmark už ani nespustím, lebo toto bol iba taký bonus k tomu všetkému. Je tento rozdiel v týchto procesoroch taký veľký, že by ste si radšej priplatili 120 € za i7 so 4 jadrami a 8 vláknami, alebo radšej investujete tieto peniaze do niečo iného, ako napríklad do chladenia alebo SSD disku, pretože aj chladenie je dôležité a mať i7 s nejakým základným, obyčajným chladičom, ktorý vám prehluší ešte aj vysávač vašej starej mamy. Myslím si, že to nie je to najlepšie, čo môžete mať, ale hlavne ide leto, to znamená, že potrebujete chladiť tento procesor a SSD disk zase vám zrýchli celý nábeh systému a všetky vaše hry. Takže
Ja mám svoj SSD disk a na ňom mám svoj operačný systém, zo pár programov a niektoré hry. Tých je samozrejme nie je veľa, ale len tie najdôležitejšie. A v prípade tohto testu som tam mal umiestnené aj Metro 2033 a aj Last Light a takisto aj Heaven Benchmark bol umiestnený na tomto SSD disku, aby vlastne nedochádzalo k strate výkonu z harddisku, ale nech človek naozaj vidí, že ten rozdiel tam nie je taký veľký. Takže podľa výsledku i7 so 6 jadrami a 12 vláknami podá výkon v metre približne 69 average frames per second. i7 so 4 jadrami a 8 vláknami podala 67 frameov, niečo vyše 67 frameov a i5 keby so 4 jadrami a 4 vláknami podala výkon na úrovni 64 average frames per second. Takže myslím, že ten rozdiel nie je taký veľký a tento rozdiel doženiete pretaktovaním. Toto je na dnes všetko. Ak sa vám táto časť páčila, dajte like, ak sa mi páčila, dajte dislike, komentujte, zdieľajte, subscribnite sa. Ďakujem ešte raz. Ahojte.